Pre mňa ako študentku sociálnej práce má dobrovoľníctvo veľký význam. Okrem efektívne využitého voľného času a dobrého pocitu je to pre mňa možnosť získať skúsenosti v praxi, je to možnosť nadviazať nové kontakty z rôznych profesijných oblastí a taktiež môžem nadviazať nové priateľstvá. Podľa mňa si to človek volí dobrovoľne, takže je to niečo, čo ho baví, čo ho zaujíma a preto to aj robí. Neviem, či je na tom niečo ťažké.